Vážení priatelia, slávnostná, pracovná, aj to odovzdávanie generačnej štafety symbolické máme už za sebou. Určite všetci vieme, že tradícia odovzdávania svojich generačných skúseností na smrteľnej posteli je neúčinná. Najmenej vtedy, ak sa slová umierajúceho rozchádzajú s celým jeho životom. Vtedy je nedôveryhodný. Jediný spôsob, ako možno odovzdávať účinne generačnú štafetu, je nie na smrteľnej posteli, ale každodenným príkladom svojho vlastného života. Takto máme napísané v Devinskej prísahe, tak sme to prisahali 184 ľudí, z ktorých určite väčšina sedí aj tu. Chcem teda pripomenúť a mladým, ktorým sme odovzdali a ktorí prijali pred vašimi očami túto generačnú štafetu, chcem hneď od nich jednu aktivitu, a to, môžem vás poprosiť, mladí? Áno. 20 konferencií sme usporiadali, odovzdali sme generačnú štafetu a žiadame, aby budúcu konferenciu usporiadali tí mladí, ktorým sme ju odovzdali. S tým, že im budeme pomáhať, ak nás pozvú, samozrejme budeme prednášať, dáme im celú databázu všetkého, čo sme za tých 22 rokov nazbierali, ale musia to byť oni, kto si svoju generačnú agendu stanoví sám. Už ich nemôžeme viesť za ruku, bolo by to nespravodlivé a nesprávne, aby sa niekto držal, ako sa vraví, otcových nohavíc alebo materinej sukne, ešte aj v týchto zrelých rokoch, ľudia, ktorí tu predniesli tie zrelé referáty, ktoré sme počuli. Čiže, ešte raz, budúca konferencia, už neviem, kedy bude, ale keď bude už v réžii tých, ktorí prevzali našu generačnú štafetu s tým, že je to zároveň výzva na medzigeneračnú spoluprácu. My sa nevzdávame ani neodchádzame. Ale niekto musí nás striedať na čele. To poznáte bojovú taktiku a boli ste na vojne, ako som bol aj ja. Viete veľmi dobre, že bojové jednotky treba po určitom čase striedať a doplňať. Dneska sme si na začiatku čítali našich 11 mŕtvych za tento rok. Minulý rok začal pánom majstrom Rufusom, nebudem to opakovať, už sme to raz robili. Je to smutná časť nášho života, ale je to prirodzené. Je to prirodzená výmena, taká má byť a na ňu musíme byť pripravení. A ešte jednu vec, ktorú treba urobiť predtým, ako spustíme diskusiu. Nielen slovensko-maďarské vzťahy, ale aj vzťah nášho štátu občanom žijúcim na národnostne zmiešaných územiach, najmä na južnom Slovensku, alebo predovšetkým na južnom Slovensku, alebo za istých okolností výhradne na južnom Slovensku, je nedostatočný. Je nedostatočný a možno až ľahostajný. Národ a štát našej veľkosti si nemôže dovoliť stratiť ani jedného človeka. Ani jedného krajana v zahraničí nemôže si dovoliť stratiť nikoho. Preto sme odmietli aj stratégiu vonkajšej vojenskej expanzie, ktorej symbolom je kráľ Svetopluk, a pridali sme sa teda k doktríne, ktorú Bernolákovci, Štúrovci a všetky ostatné generácie realizovali, a to je doktrína vnútornej integrácie štátu na princípe vlastného jazyka, kultúry, vlastnej štátnej správy, suverenity a tak ďalej. Máme tu na právnika non plus ultra, jedného z autorov ústavy, tak sa teda spýtajme, pokiaľ je medzi nami prítomný. V ústave Slovenskej republiky je napísané v článku 33: príslušnosť ku ktorejkoľvek národnostnej menšine alebo etnickej skupine nesmie byť nikomu na újmu. Slovo nikomu znamená, že ani Slovákom nesmie byť na újmu. Nikomu, to znamená všetkým. Nikto nesmie diskriminovať toho druhého len preto, že on je príslušníkom menšiny alebo napríklad rómskej etnickej skupiny. Ale tu sa deje predsa protiústavná činnosť. My sme jej svedkami.
ten nešťastný človek Malacka, ktorého vydáme aj v televízii, alebo ktorého vydáme na weboch, to je predsa protiústavná činnosť, že toho človeka treba chrániť, však on má predsa právo na pokojný, dôstojný život, jeho nemôžu dennodenne urážať, atakovať, ničiť a doháňať priamo k zúfalstvu skupina necivilizovaných ľudí, ktorí sú tam. No. To je prvé. Druhé. Máme problémy a nechali sme sa do nich vohnať nedodržiavaním ústavu. Naše štátne orgány sa do nich nechali vohnať, pretože v článku 34 odsek 3 Ústavy Slovenskej republiky sa jasne píše: výkon práv občanov patriacich k národnosti menšinám a etnickým skupinám, zaručených v tejto ústave, nesmie viesť k ohrozeniu zvrchovanosti a územnej celistvosti Slovenskej republiky a k diskriminácii jej ostatných obyvateľov. Ale on vedie. A vidíme to jasne. Len slepý nevidel, to ma nikto nepresvedčí, ani nás nie, že to tak nie je. Ja sa pýtam, ako je možné, že sa štátne orgány na tej najvyššej úrovni dopúšťajú protiústavnej činnosti, ak nebránia územnú celistvosť a nebránia diskriminácii občanov slovenskej národnosti, štátotvorného národa na ich vlastnom území, ako je pravda. Mám desiatky novín, ktoré mi doniesli Slováci žijúci na južnom Slovensku, kde sú výhradne maďarské inzeráty do práce, čím je vlastne nenaplňaný ani zákon o štátnom jazyku, kde sa celkom jasne hovorí o tom, že príslušník slovenského národa nesmie byť pri používaní svojho jazyka diskriminovaný nikde na území Slovenskej republiky. A v ničom, ani v práci, nikde. Je to tak. Upozorním na tretiu vec. Hovorí sa často o henleinizácii či kosovizácii. Medzi týmito dvomi pojmami, ktoré sa často spájajú, je jeden zásadný rozdiel. A to je v tom, že kým henleinizácia je sústavné stupňovanie požiadaviek a nárokov národnostných menšín voči štátu, kde menšiny žijú, spojené s tlakom materskej krajiny, ktoré vyústí do medzinárodnej arbitráže a odčlenenia územia štátu a jeho pripojenia k materskej krajine. To sa stalo v Sudetoch v roku 1938. Kosovizácia má iný charakter. Kosovizácia sa začína vyprázdňovaním územia a prenechaním ho rastúcemu vplyvu etnickej či náboženskej menšiny a využívanie zahraničnej podpory a pomoci, ktorá nakoniec vyústi do mocenského nátlaku končiaceho vojenskou agresiou proti suverenite a územnej celistvosti. Je to moja definícia, nie som právnik, posúďte, či je správne. My sa dopúšťame kosovizácie slovenského územia, a to tým, že vyprázdňujeme slovenský východ, najmä jeho severovýchodnú časť, že opúšťame našich krajanov v ich zápase o dôstojný život na južnom Slovensku, čo Maďari napríklad nerobia, pretože ich divadlá, ich osobnosti, ich tanečné súbory, ich knižky, ich dotácie štátne, dotácie cez rôzne nadácie a tak ďalej, robia s občanom maďarskej národnosti na južnom Slovensku živel, ktorý sa chápe moci, nehovoriac o tom, že kapitálová účasť Maďarov na území slovenského juhu prudko stúpa. A ja sa spýtam, lebo sú tu ekonómovia, či náhodou to nie je a jeden z dôvodov zadlžovania Maďarska. Pretože zoberme si to logicky. Maďari sú skúsenejší v riadení štátu ako my. Sme najmladším politickým národom tu. A my robíme reštrikčnú politiku, to znamená, uťahujeme si opasky v štádiu mladého organizmu, mladého politického štátu. To je presne to, ako keby som ja môjmu Filipovi Rastislavovi teraz odmietol dať chlebík, alebo piť, alebo niečo, až by celkom vychudol a nakoniec aj zdegeneroval a bol by na nič. Tu sa nemôže šetriť. Maďari pravdepodobne uvažujú prakticky, dlhoviedny štát, špekulujú tak, pretože vieme, že pomník za pomníkom sa množí, turul za turulom sa množí, Štefan za Štefanom a tak ďalej a tak ďalej. A my nemáme na jednu sochu poriadnu pre svojich vlastných dejateľov vo hlavnom meste teda Slovenskej republiky.
To znamená, že pravdepodobne tie peniaze, ktoré si buď požičiavajú, alebo teda z vlastných zdrojov, používajú na nákup slovenskej pôdy, na zvyšovanie vplyvu, ako hovorím, toho ekonomického na slovenskom juhu. A pomaličky ho obsadzujú a povedali si, dobre, keď to nejde tankami, tak to pôjde ekonomicky. Touto cestou sa vydali aj Nemci. Keď si zoberme bilanciu našeho vlastníctva, bol by som veľmi rád niekedy, prepáčte, pán Šikula, že sa na vás obraciam, ale je to v dobrom, veď ste takisto ako my Slovák a takisto tu budete mať deti a vnúkov a budete chcieť, aby žili dôstojne, o tom nepochybujem. Urobiť bilanciu toho a tomuto národu to dať pred očí. Toto ti patrí a toto ti nepatrí. Aby vedel, na čom je. Musí vedieť, na čom je. Má na to svoje sveté právo. Je to jeho vlast a inú vlast nemá. On musí vedieť, čo mu to nie. A potom, keď bude vedieť, ja som presvedčený, že činorodosť a tvorivosť Slovákov zabezpečí aj ich politicko-ekonomická koncepcia, čo je úlohou už aj nasledujúcej generácie, samozrejme na všetkých. Aby sme sa vrátili späť k vlastníctvu, ktoré sme tu stáročia vyrábali. Predsa nechceme rozpredať zem pod svojimi nohami a byť cudzincami vo vlastnej vlasti. To určite nikto nechce. Ja si myslím, že ani tí z DU to nechcú, alebo z iných tých rôznych nadácií, či čo všetko. Lebo veľmi rýchlo narazia na to, že to sa netýka len ich a ich momentálnej kondície, ako sa na to majú, keď im pán Sereš zatrašie tým zlatým mešcom. Ale že to budú žiť aj ich deti, aj ich vnúci. A chcú, aby žili znovu ako otroci. Pamätajme, že máme dve nielen svätoplukovské prekliatia, ale aj naše národné prekliatia, ktoré sú aj v tom ešte, a budeme ich musieť prekonať, že v dnešnej latinčine, dnešného sveta, v angličtine, čiže v svetovom jazyku, slovo slovár znamená poprvé otrok, slave, esklavo, a po druhé pomaly. Slov je po anglicky pomaly. Ani jedno z týchto pomenovaní, na ktoré my sme tak hrdí, a teda určite, nie je pre nás výhodné. Tým chcem povedať, samozrejme, že kvôli tomu nepadneme do kolien, ale musíme nesmierne veľa pracovať na tom, pretože takto sa predávame. Hovorilo sa tu pán Ulašin hovoril o tom, že teda značka Slovensko, čo znamená. Ja napriek tomu, že s Germánim máme stále spory máme, aj toho Rastislava nám oni zahubili. Napriek tomu uznávam, že Deutsche Qualität je erste Qualität. To je pravda. To musím uznať, pretože to je objektívny fakt. To nie je otázka sympatie či nesympatie. A keď raz niekto povie, že slovenské dievčatá sú najkrajšie, tak to je takisto erste Qualität. A za tým si môžeme stať. Ale nie na to, aby sme my vypredávali v mis a ja neviem, čo sú to tie súťaže a tak ďalej, ako biele mäso svoje najkrajšie dievčatá nejakým talianským či iným slintákom starým. To nie. Ale aby sme vedeli, ako ich máme vychovať a keď treba, tak aj rozumne použiť na naše národno-štátne ciele. Hovoríme o lobingu. Ja sa spýtam, čo pani Sklenáčiková urobila pre náš lobbying. Bola to jednotka, pokiaľ si pamätám, takmer v Európe, ak nie vo Francúzsku určite. Francúzske Airliny, Air France. Ja sa spýtam, urobila niečo to, že robila podložku pánovi, ako sa volal? No, to je jedno. S tými dredami, hej? To je súkromná vec, ale myslím, že by sme mali byť natoľko inteligentní a vychovať svoje deti, aby všade. Možno si spomenieme na príklad židovského národa, ktorý svoje dievčatá, a teraz nebudem hodnotiť, kto má krajšie dievčatá, to nechám na vás, vedel veľmi dobre posúvať do posteli vládcov a kráľov a o tom sú celé romány. Ich autormi napísané. Ja sa pýtam, a prečo to nevyužijeme? Tým nechcem povedať, aby sme sa vypredali, ale keď niekto na to má vlohy, a je to možné, tak využijeme všetko. My sa musíme skutočne aj slamky chytať, pretože my nemáme veľa šancí. A čas nehrá pre nás. Čím viacej ľudí bude vo svete, tým menšie percento tvoríme my. A ja sa spýtam otázku, ktorú iste si, je to rečnícka otázka. Keby mali Slováci 1,5 miliardy ľudí, ako Čína, zaujímali by sa, alebo bavili by sa s 5,5 miliardovým národom? Si predstavte to, že sa staneme 1,5. Tak si uvedomte, ako... Viete, ako sa my dívame na nižšie civilizačne vyvinutých etnikov? Spomínal som Rómov. To je objektívny fakt. Sú nižšie civilizačne vyvinutým etnikom.
Dokazuje to kadečo. To nie je žiaden rasizmus, to je objektívny fakt. A aby sme sa nestali my Rómami pre západnú Európu, dávajme si veľký pozor, pretože práve z toho istého úhla pohľadu sa dívajú oni na nás, ako my sa dívame tam. Či majú pravdu, lebo nemajú, to je druhá vec. Ale je pravda, že to takto robia. Už teda, priatelia, keď sme si povedali základné pojmy, ešte by som prečítal to, čo je dôležité. Dostal som do ruky materiál, ktorý mi prišiel, tu je, a volá sa Správa z hľadiska národnej politiky. Mesto Štúrovo, prvý polrok 2011. Po prečítaní tohto hrozného, strašného materiálu, ináč veľmi kvalitne vypracovaného a dôveryhodne, je tento výsledok. Jednoznačné dvojbodka v meste Štúrovo, nazvanom po jednej z najväčších osobností boja Slovákov za svoju rovnoprávnosť, je výhodnejšie byť ešte v 20. storočí, 21. storočí Maďarom ako Slovákom. To jednoznačne vyplýva. To hovorí štatistika. A mám tu ďalší materiál, keďže tu Jožko Šimonovič už nie je, tak sa musíte uspokojiť s mojím prednesom, ktorý zapracujeme do našich záverečných dokumentov, pretože si, ak to už robí vláda, tak my si nemôžeme dovoliť ako spoluobčania našich slovenských bratov ich nechať len tak na pospas tomu, čo sa deje na južnom Slovensku. Vyhlásenie Slovákov žijúcich na južnom Slovensku. My, Slováci, žijúci na národnostne zmiešanom území, na južnom a juhovýchodnom území našej vlasti, uvedomujúci našu zodpovednosť voči všetkým Slovákom, našej budúcej generácii a budúcnosti našej krajiny, našu povinnosť brániť národnostne zmiešané južné územie Slovenska, na ktorom žije väčšina Slovákov, nezabudnúť na životný potenciál nášho ohrozeného územia poľnohospodárskej, energetickej, vodohospodárskej a potravinárskej oblasti, majúc na pamäti, že postavenie Slovákov ako štátotvorného národa štát zaručuje Ústavou Slovenskej republiky a ostatnými slovenskými zákonnými normami a rámcovým dohovorom Európskej únie, ktorých okrem iného i v zmysle cyrilometodského duchovného dedičstva a historického odkazu Veľkej Moravy pamätá sa na politické a kultúrne dedičstvo svojich predkov a na stáročné skúsenosti zo zápasov o národné bytie a vlastnú štátnosť, usiluje sa o uplatnenie záruk slobodného života a rozvoja duchovnej kultúry, naplňa a rozvíja národné, kultúrne a osobné potreby, dáva právo zúčastňovať sa na správe vecí verejných, zaručuje právo na poskytovanie informácií v štátnom jazyku, zakazuje akýkoľvek spôsob nátlaku smerujúci k odnárodňovaniu, pri uplatňovaní práv a slobod vyplývajúcich z princípov zakotvených v rámcovom dohovore musí každá osoba patriaca k národnostnej menšine rešpektovať zákony štátu a práva ostatných osôb, predovšetkým osôb patriacich k väčšine, zaväzuje sa, že výkon práv občanov patriacich k národnostným menšinám nesmie viesť k diskriminácii ostatného obyvateľstva, majúc na pamäti Maticu Slovensku ako národno obrannú inštitúciu Slovákov, ktorej poslaním v 21. storočí je systematicky rozvíjať duchovný, národný, kultúrny a spoločenský život všetkých príslušníkov slovenského národa a venovať prioritnú pozornosť postaveniu Slovákov na národnostne zmiešaných územiach Slovenskej republiky, najmä na juhu a severovýchode Slovenska, upozorňovať vládu Slovenskej republiky na potrebu systematickej a všestrannej podpory Slovákov na jazykovo zmiešaných územiach a majúc na pamäti ciele konferencie biskupov na Slovensku, že štát a cirkev majú mať spoločný cieľ, dobro človeka, morálna a duchovná obroda národa, rodiny, charitatívna činnosť, výchova a vzdelávanie, ako aj vnášanie kresťanských princípov dialógu, tolerancie i solidarity do všetkých oblastí spoločenského a verejného života. A pretože si ctíme zákony a suverénnu Slovenskú republiku, obviňujeme všetky vlády a politické strany od roku 1989, ktoré prijímali také vnútroštátne a medzinárodné legislatívne úpravy, ktoré nás na južnom Slovensku poškodzovali a za ktoré dodnes nesieme trvalé následky, za stratu energetickej bezpečnosti, potravinovej sebestačnosti, likvidáciou poľnohospodárstva, za spájanie sa s maďarskými politickými stranami a ustupovanie ich požiadavkám v neprospech odnárodňovacích záujmov našej vlasti, neprospech národnoštátnych záujmov našej vlasti, ktoré nás postavili do pozície menej cennej kultúry, znevýhodňujú nás ako jedincov, aj ako národ, za dlhodobo vytvárané podmienky pre likvidáciu nášho materinského a štátneho jazyka
za odobratie kompetencií a podpory národných aktivít Slovákov v územných samosprávach a vo všetkých oblastiach spoločenského a verejného života, za šírenie mýtov, demagógií a nepravdivých informácií o postavení Slovákov na južnom Slovensku obviňujem politické strany Most Híd a stranu Maďarskej koalície. Z premyslenej stratégie smerujúcej k autonomizácii južného a juhovýchodného Slovenska, z pokryteckej politiky, ktorou šíria na Slovensku klamstvá o nadradenom postavení Slovákov na južnom Slovensku a o narušenom status quo príslušníkov maďarskej národnostnej menšiny, z presadzovania politiky, ktorá diskriminuje Slovákov, obviňujeme mestské a obecné samosprávy zo zámerného a systematického vylúčovania Slovákov z podieľania sa na riadení samospráv v mestách a obciach, ktorých tvoria Slováci menšinu, z minimálneho a oproti podpore príslušníkov maďarskej národnostnej menšiny nerovnocenného podporovania národných aktivít Slovákov a zo zámerného ignorovania materinského jazyka Slovákov a štátneho jazyka Slovenskej republiky, zo zastierania skutočných faktov o postavení Slovákov na zmiešanom území, zo šírenia informácií proti národným záujmom Slovenska, z nerešpektovania slovenskej kultúry, slovenských a slovanských dejín, šírenia demagógií a mýtov o južnom Slovensku podľa maďarskej histórie a protinárodných symbolov na južnom Slovensku. Na základe uvedeného žiadame: poprvé, využitie energetického potenciálu na južnom Slovensku na prospech našej krajiny. Ja to opravím: na prospech nášho štátu. Po druhé, vo vodohospodárskej oblasti žiadame, aby si štát začal plniť svoje povinnosti voči ochrane územia, životov a zdravia obyvateľstva. Žiadame vrátenie vodných zdrojov do kompetencie štátu a ich odobratie samosprávam na južnom Slovensku, ktoré ovládajú príslušníci maďarskej menšiny. Žiadame zastavenie aktivít maďarských politických strán na Slovensku o maďarskej zahraničnej politiky smerujúcej k zmocneniu sa vodných zdrojov na Žitnom ostrove. Po tretie, vytvorenie takých podmienok na južnom Slovensku, ktoré zabezpečia Slovákom v každej obci aspoň rovnocenné postavenie s príslušníkmi maďarskej menšiny. Po štvrté, dominantné postavenie a používanie slovenského jazyka ako jediného štátneho jazyka v úradnom a verejnom styku a vo všetkých ostatných prejavoch spoločenského života na celom území Slovenskej republiky. Po piate, zriadenie nezávislého poradného orgánu pri vláde, ktorý sa bude zaoberať otázkami Slovákov na južnom Slovensku. Po šieste, novelizáciu zákonov, ktoré diskriminujú Slovákov, najmä týchto zákonov. Zákon o štátnom jazyku, zákon o voľbách do samospráv obcí, zákon o obecnom zriadení, zákon o používaní jazykov národnostných menšín. Po siedme, odstránenie protizákonného stavu, ktorý diskriminuje slovenské obyvateľstvo a nastal porušovanie najmä týchto zákonov a dohovoru. Poprvé, Ústava Slovenskej republiky, Rámcový dohovor Rady Európy na ochranu národnostných menšín, zákon o štátnom jazyku, zákon o používaní jazykov národnostných menšín. Po 8. povinnosť navrhovateľov legislatívnych zmien týkajúcich sa národnosti zmiešaného územia a maďarskej národnostnej menšiny konzultovať tieto správy so zástupcami Slovákov žijúcich na zmiešanom území. A na záver po 9. aktivitu konferencie biskupov Slovenska v zabezpečení slovenských duchovných otcov pre všetkých Slovákov na národnosti zmiešanom území. Keďže písateľ tohto listu ma upozornil, že jeho meno nesmiem zverejniť, čo považujem za tragédiu vo vlastnom štáte, za tragédiu. A keďže je mi tých ľudí ľúto, a myslím, že aj vám všetkým, a sme povinným pomôcť, ja si osvojujem tento list a ak si ho osvojíte aj vy, dáme ho ako jeden z dokumentov našej konferencie. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme ho poskytli predstaviteľom nášho štátu. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Ďakujem vám pekne. Áno, no, to už je ďalšia vec. Priatelia, ja si myslím, že sme skutočne načreli do tej najotrávenejšej studne, ktorá otravuje náš národný život, pretože je nemysliteľné, keď som sa s pánom van der Stoelom, vtedajším
vtedajším komisárom, vysokým komisárom pre národnostné menšiny, ktorý sa stal na určitú dobu aj arbitrom v našom spore s Maďarmi, respektíve v našom bránení sa maďarským bezočivým požiadavkám, som sa ho pýtal, či pozná naše vzťahy. On povedal, že nie. Tak som sa ho spýtal, ako môže robiť vysokého komisára a arbitra medzi nami, keď nepozná naše vzťahy. A spýtal som sa ho potom ja, že či by on dal kľúče, keď ide na dovolenku niekomu, aby mu polieval kvety, ktorý mu 5-krát vykradol byt. A on sa spýtal, že prečo mu dávam taký príklad. Ja som mu povedal pretože náš južný sused 5-krát vojenskou čizmou šliapal po našom výsostnom území od roku 1918. A treba ešte dodať, že kým my ani raz. Škoda, že tu nie je pán Mečiar, ktorým sme sa vtedy skutočne príkro rozišli v otázke maďarsko-slovenskej tzv. Základnej zmluvy, ktorú som ja nazval rozsudkom smrti nad slovenským juhom a ako jediný poslanec vtedajšej koalície som za ňo nehlasoval, za čo som nezamestnaný od roku 1998, ak to neviete mnohí z vás. A on na to povedal, že musíme urobiť hrubú čiaru, tak ako to urobili Nemci a Francúzi. A ja som mu na to povedal, že Nemci a Francúzi sa vzájomne vypalovali a vraždili stáročia, kým my sme Maďarom ani vlasť na hlave neskrivili za celé obdobie. Naopak. Sme ich tu prijali, keď po bitke pri Lechu, alebo na Lechu, a potom, čo dostali výpras ešte aj od bulharského chána, tu ich roztratené voja so zbytkami ich národa v úvozovkách prišli. A my sme im dovolili to, čo sme im dovolili, a dneska sme my tými, ktorí ich prosia týmto spôsobom, ktorý je žalostný, o to, aby sme tu mohli žiť rovnoprávny život na vlastnom území.